Takže ahojte, toto video som si pre vás pripravila hlavne kvôli tomu, aby ste ma spoznali, aby ste vlastne zistili, koho sledujete a teda poďme na to. Takže prvý fakt o mne je, že som pôvodom z Oravy, ale už 2 roky bývam v Nitre. Či už kvôli možnostiam, ktoré tu na Dolniakoch máte o mnoho väčšie ako na Orave, alebo kvôli celkovej mentalite ľudí, alebo proste, že sme chceli začať odznova, byť ďaleko od všetkého a tak ďalej a tak ďalej. Tam bolo toho veľa. Ako už veľa z vás viete, starám sa o svojho synčeka Damianka, ktorý má momentálne 1,5 roka. V tejto téme uvidím, či budem niečo vám vravieť, netuším, zatiaľ to nechávam takto, lebo keď som začala o tom rozprávať, tak proste bola tam kyberšikana, ktorú som musela stopnúť, zastaviť a práve toto mi bráni, aby som o tom rozprávala ďalej. Jedna z tém, ktorej sa určite chcem venovať na tomto kanáli, aby som aj pomohla možno vám, ktorí o tom možno neviete, že máte nejaký takýto problém. Nedávno mi zistili panické ataky, už som bola aj na prvom sedení u psychologičky. Chcela by som sa tomu pomenovať viac, že ako s tým pracovať, čo mne pomohlo, čo mne pomáha, keď to náhodou že príde, čo to vlastne je. A môžem vám iba toľko povedať, že je to v dnešnej dobe veľmi častý problém a veľmi častý psychický problém. Predsa len tie nervy a stres má každý z nás, takže není to nič také, s čím by ste sa určite v živote u nikoho nestretli. Som z pestúnskej rodiny, keď som už bola malička, tak som sa vlastne dostala do pestúnskej rodiny a mám aj vlastného brata, s ktorým z určitých dôvodov proste v kontakte nie sme už dlhšiu dobu. Chcel to tak hlavne on, ja som to nechcela, ale proste je to takto a chcela by som, aby sa to zmenilo úprimne, ale neviem, či sa to ešte niekedy podarí, ale tak je to tak, no. Narodila som sa 27. marca roku 2002 v Trstenej a mám momentálne 22 rokov a som v znamení baran. Čiže viete si aj predstaviť, aká moja povaha je a aké moje hlavné povahové vlastnosti sú. Moje obľúbené jedlá sú cestoviny rôzneho druhu. Najradšej mám syrovú omáčku alebo bazálkovú omáčku k tomu a z cestovín mám najradšej špagety. Samozrejme nepohrdnem ani penne, ani ničím. A plus do toho mám aj veľmi rada zapekané veci celkovo. A čo by som jedla fakt, že od rána do večera je segedinský guláš. Moja obľúbená farba je čierna a červená. Najradšej nosím čiernu a takisto si dám aj červenú niekedy, ale hlavne na vlasoch mám najradšej červenú. A páči sa mi aj biela farba, ale príde mi veľmi nepraktická. Párkrát som ju na sebe už mala, nehovorím, že nie, nosím ju, ale vždycky sa pri nej zašpiním, takže preto ju nosím pomenej. Ale farba je to nádherná. Chcem sa znova vrátiť ku červenej farbe vlasov. Momentálne som ohľadom vlasov v procese takom, že snažím sa, aby sa mi tie vlasy trochu zregenerovali, aby budem si aj strihať končeky, a aby mi trochu podrastli moje vlasy a hneď na to sa potom vrátim ku červenej. Moje obľúbené mäso je kuracie a áno, skúšala som ho dávať už aj do segedinu kuracie mäso. Není to absolútne žiadny rozdiel, iba toľko, že proste není tam tá masť, hej, v tom segedine, ale inak to není absolútne že žiadny rozdiel. Nemám šťastné číslo, ani šťastný deň, nemám proste nič takéto, podľa týchto vecí sa neriadím, proste čo má prísť, to príde a ty to nejakým spôsobom neovplyvníš. Taký je môj názor a pár vecí som si už skúšala manifestovať, nehovorím, že nie, pár vecí sa splnilo, takže na manifestáciu dá sa povedať, že svojím spôsobom verím. Prestala som plánovať veci dopredu, nikdy mi to nevyšlo, aj keď som bola na nejakom pohovore alebo niečo, myslela som si, že mi to vyjde, lebo som si myslím, že urobila veľmi dobrý dojem, tak nakoniec už som sa pripravovala na to, že tam pôjdem a nakoniec mi to nikdy nevyšlo. Až keď som si myslela, že ma nezoberú alebo niečo takéto podobné, alebo či už akcia, alebo to je jedno, proste až vtedy mi to vyšlo tak, ako malo, presne do bodky.
Áno, práca na sociálnych sieťach ma baví ma pracovať s vami a chcela by som sa tomu venovať naplno. Chodila som na strednú školu do Námestova ako odbor kozmetička, potom sme sa presťahovali do Kubína, tam som ešte si chcela dorobiť, ale keď ste mohli získať maturitu zadarmo, tak ja som ročník proste ukončila z určitých dôvodov. Áno, takže áno, ale mám v pláne si školu dorobiť. Áno, snažím sa pracovať, aj keď mám doma dieťa. Odsudzujte ma za to, koľko chcete, ale proste môj názor je taký, že keď máš možnosť si to zariadiť, tak každé euro sa ti hodí a ja, no, momentálne som doma, lebo nemá mi kto pri tom malinkom byť, takže som aj ja doma momentálne, ale keby bola tá možnosť, tak do tej práce idem. Určitých dôvodov som neznašala základnú školu a som veľmi rada, že som odtiaľ preč. Moja biologická mama sa proste jednoducho nevedela o mňa postarať, keď som bola malinká. Oco je po smrti už biologicky a áno, pochádzam aj z rozvedenej rodiny, čo sa týka pestúnskej rodiny. Takže to je všetko. Pár faktov o mne som vám zatiaľ povedala a takéto videá budú aj viac, lebo tých faktov je trochu viac, ale keby som to mala povedať, že všetko, tak to by bolo aj 30-minútové video a takto na začiatok zase nechcem robiť také dlhé videá. Dúfam teda, že vás to nejakým spôsobom zaujalo a teda, že budete sledovať aj ďalej moje videá a teším sa teda na každé jedno video a na vás vlastne hlavne. Takže ahojte a vidíme sa pri ďalšom videu.